Určite každý z vás pozná hru kameň, papier, nožnice. Kameň otupí nožnice, papier obalí kameň a nožnice rozstrihnú papier. To znamená, že spolu existuje 9 rôznych možností. Prvé 3 môžu skončiť remízou, druhé 3 zahrňajú výhru prvého hráča a posledné 3 zase výhru druhého hráča. Ak si napríklad zvolíte papier, tak existuje jedna možnosť ako remízovať, jedna možnosť ako prehrať a jedna možnosť ako vyhrať. To isté platí aj pri kameni a nožniciach. Takže všetky možnosti sú rovnocenné a zdá sa, že neexistuje stratégia, ktorá by mohla zvýšiť šance na výhru. Odpoveďou však môže byť čínsky experiment, ktorý bol vykonaný v roku 2014. 360 študentov spolu vytvorilo dvojice a každá z týchto dvojic hrala 300 kôl, pričom si každé kolo zapisovala. Študenti tak hrali v priemere hru kameň, papier, nožnice až 2 hodiny. Vedci prišli ku dvom zaujímavým zisteniam. Tým prvým je, že hráč, ktorý vyhral, mal tendenciu zopakovať svoju stratégiu. To znamená, že ak si zvolil napríklad kameň a vyhral, tak v ďalšom kole bola veľká pravdepodobnosť, že si opäť zvolí kameň. Z prvého zistenia teda vyplýva, že ak prehráte, tak si v ďalšej hre vyberte možnosť, ktorá sa v poslednej hre neobjavila. Inak povedané, ak ste hrali napríklad nožnicami a super kameňom, tak je veľká pravdepodobnosť, že si váš super opäť vyberie kameň. Takže v ďalšej hre by ste mali hrať papierom, a teda zvoliť si možnosť, ktorá sa v prvej hre neobjavila. Takže prvé pravidlo znie, ak prehráš, tak hraj tým, čo nepadlo. Druhým zistením je, že ak hráč prehral, tak mal tendenciu zmeniť svoju stratégiu, pričom očakával, že vy si svoju voľbu ponecháte. Takže ak si super napríklad zvolil kameň a prehral, tak v ďalšom kole je pravdepodobné, že si vyberie nožnice. Z druhého zistenia teda vyplýva, že ak vyhráte, tak by ste si mali v ďalšej hre zvoliť možnosť svojho supera, pretože on bude mať tendenciu zmeniť svoju voľbu na to, čo nebolo v prvom kole. Druhé pravidlo teda znie, ak vyhráš, tak hraj voľbou supera. No a ako ste dopadli vy?